Ty nás ešte nesleduješ? Tak zaraď odber a pridaj zvonček. A nebudeš ľutovať. Zdravý životný štýl, šport, relax. To všetci teraz zdôrazňujú. Pochopiteľne malo by to byť kombinované s dobrou prácou, ešte lepšou plácou. A pokiaľ možno, aby to všetko veľa nestálo, tak podľa mňa takto nejako znelo zadanie, keď v Toyote začali pripravovať tento model. Samozrejme, nepripravovali ho sami a vy veľmi dobre viete, že je vyrobený v spolupráci s koncernom PSA a my nájdeme veľa tých detailov, kde sa nám tí Francúzi pripomínajú. Najskôr teda dešifrujeme samotný názov. Toyota ProAce City Verso Long Family. No, Toyota to je jasné. ProAce, teda program aj pre profesionálov, dodávkový program Professional, teda pre tých, ktorí používajú auto v prvom rade na prácu, ale nezabúda sa pritom ani na tých, ktorí chcú s tým autom cez víkend niekde vybehnúť s rodinou za víkendovými zážitkami. Ďalej tu máme označenie Verso, čiže to je tá civilnejšia, tá osobnejšia dodávka, aj keď samozrejme ten tvar samotný umožňuje urobiť dodávku aj povedzme s plechovými bočnými stenami alebo s iným vnútorným usporiadaním. Long, teda aj v tomto prípade môžeme mať dve dĺžky, dva rázvory a dva objemy, teda kabíny tým pádom. No a family, pochopiteľne, to je tá výbava, ktorá zdôrazňuje práve to rodinné využitie. Toto je rádio, ktoré má gule. Rádio Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Autobazár EU. Najväčší autobazár na Slovensku. S najväčšou pravdepodobnosťou tieto autá budú postupne vytláčať práve kedysi také obľúbené rodinné vany alebo MPVčka, ak chcete, akému sa ja teším už takmer 5 rokov, Seat Alhambra o chvíľočku odíde z trhu. A mimochodom tie rozmery vonkajšie sú veľmi podobné. 475 cm dlhšej verzie, tá kratšia môže byť zhruba o 35 cm ešte kratšia, ale tu nemáme, sa dá porovnať práve s Alhambrou, ktorá je ešte stále o 10 cm dlhšia, 485 cm, ale zase na druhej strane Alhambra má kratší rázvor osy kolies. Obe sú zhruba 3-metrové, ale tu je o 5 cm viac, čiže ešte bližšie k tej hranici 3 metrom. No poďme sa pozrieť, aký iný prístup bol v prípade tých rodinných vanov, čo sa týka vnútorného vypracovania, na rozdiel od vozidla, ktoré vzniklo povedzme adaptáciou dodávky. Jeden z rozdielov je napríklad otváranie bočných posuvných dverí. Som veľmi rád, že aj tu sú posuvné dvere, lebo tie šetria miesto, ale ja som si zaklikol elektrické otváranie, čo je veľmi pohodlné. Bál som sa, či sa za 4 roky nepokazia. Nepokazili sa. Už tu je vidieť, že predsa len trošku iné materiáliky, vzadu ovládanie, klimatizácie, takže svojím spôsobom trošku toho komfortu sme si dopriali. No a takisto elektrické výklopné zadné dvere batožinového priestoru, ktorý mimochodom je veľmi podobný, ako uvidíme o chvíľu, aj keď v tomto prípade sú sedadlá tu zbalené, 6. a 7. sedadlo v podlahe. Čiže tým pádom sa uberá trošku z toho veľkého, vyše 800-litrového pôvodného batožinového priestoru, ale sedadlá v podstate, keď ich nepoužívam, mám ich zbalené. Aj po nasadnutí za volant samozrejme mám taký trošku dodávkovitý pocit, hoci ja som z toho MPVčka zvyknutý sedieť tak kolmejšie a aj tu to nie je úplne takéto sedenie kolme ako v klasickej dodávke, ale veľmi dobre zvolený uhol sedenia. Dodávkovitý charakter Toyota ProAce City trošku maskuje aj takýmito okrasami na dverách predných a zadných, aj keď ja by som si túto okrasu radšej odpustil, lebo keď som chcel mať vystrčený lakeť, tak mi to niekedy prekážalo. No ale pozrime sa lepšie do toho interiéru, aj na to sedenie, na toto sedadlo. Stále môže mať pochopiteľne kolmo nohy k podlahe, stále sa teda nimi nedotýkam volantu, takže to sedenie je také kolmejšie, ale spája sa tu veľa prvkov z tých vanov, z tých osobných vozidiel aj s tým dodávkovým svetom. Je tu množstvo odkladacích priestorov, musel by som ich všetky poukazovať od dverí, pohárik si tu môžem postaviť, samozrejme veľmi dôležité na papiere odkladanie tu, nad hlavou, to musí byť, to je taký ten zase trošku dodávkový charakter. Priznám sa, o niečo menej praktické je toto miesto úložné za ovládacím displejom
infotainmentu 8-palcovým displejom Toyota Touch, ktorý tu mám k dispozícii aj s navigáciou. Dokonca si môžem doprieť aj dobíjanie mobilného telefónu v tejto poličke. Potom je tu obrovská táto stredová konzola, ktorá tu samozrejme nemusí byť v každej verzii. Mne sa to zdá také trošku zbytočne masívne, pri tom, že tu máme vlastne tento ovládač automatickej prevodovky. Mimochodom 8-stupňovej automatickej prevodovky iSyn. A mohlo by to byť celé trošku také subtilnejšie, ale zase na druhej strane je to fantasticky využiteľné. Dá sa tu mať množstvo vecí skrytých pred očami zloprajníkov. A čo sa týka toho prístrojového štítu pred vodičom, tak ten je absolútne klasický, klasické ručičky. Tu nebudeme hľadať žiadne digitálne technológie, žiadne ambientné osvetlenie, ani iné veci, ktoré autá síce robia možno príjemnejšími, ale ich aj celkom slušne predražujú, nie? Poďme sa pozrieť na zadné sedadlá. Už tu mám pripravenú mnemotechnickú pomôcku, aby som nezabudol, že v našej vysokej výbave sú aj zadné letecké stolíky, vrecká na prípadné veci, miesta pod sedadlom, hoci koľko, mohol by som mať aj hociaké baganže. Je pravda, že sedím trošku kolmo a ja by som si chcel to sedadlo trošku posunúť dozadu, ale ako sa tak pozerám, tu sme opäť trošku v tom svete skôr tých dodávok, pretože s tým sedadlom sa nič okrem sklopenia do roviny urobiť nedá. Ako skúsený majiteľ rodinného vanu, nie som prekvapený, že aj v podlahe máme odkladacie priestory. Je tu plochá podlaha, takže aj na strednom sedadle v podstate môže sedieť nejaký pasažier, pretože tu máme tri samostatné plnohodnotné sedadlá. Existuje aj iná konfigurácia, 2 plus 1 sedadlo, ale v tomto prípade môžeme mať sedadlá každé samostatne sklápateľné a navyše každé je vybavené ISOFIXom, takže keď má niekto napríklad 3 deti, ktoré potrebujú každé inú detskú sedačku, tak tu môžu byť 3 sedačky vedľa seba. Pochopiteľne záleží na tom, aké sú konštrukčne široké, ale môžu tu byť uchytené. Toyota Pro Ace City vychádza predsa len z toho konceptu dodávkových vozidiel, takže žiadne podkopávanie ani elektrické ovládanie zadných dverí tu nečakajte. Dvere sa otvárajú v podstate takmer sami, takže netreba na to nejakú veľkú silu. Nie sú nejako príliš vysoké, napriek tomu, že Toyota Pro Ace City je dosť vysoké auto, má vyše 180 cm. No a sme v priestore, ktorý má pôvodne 850 litrov. To by bol kufor, keby tu tieto dve zadné sedadla 6. a 7. neboli. V tom prípade je tu nejakých 800 litrov, keby sme tie sedadlá sklopili, ale samozrejme, že za sedadlami zostáva už len nejakých 200-300 litrov. Na to treba myslieť, ak by chcel toto auto niekto používať na dlhé cesty v 7-miestnej konfigurácii. Miesta na batožinu tu naozaj už potom nie je veľa. No ale priestor je iba jeden, samozrejme, ale poďme si vyskúšať, ako sa tu bude sedieť. Toto teda rozhodne nie sú núdzové sedadlá. V podstate sú takmer plnohodnotné, čiže ja si tu viem predstaviť normálne cestovať. Mám 173 cm, čiže mnohé deti sú už dnes vyššie ako ja, ale myslím si, že decká budú mať z tohto veľkú srandu. A ešte sú tu aj nejaké odkladacie miesta, takže úplná pohodička. Z hľadiska využiteľnosti zadného priestoru, alebo teda komfortu zadných pasažierov, je dôležité, že zadné sedadlá sú posuvné. To je veľmi dôležité, lebo tým pádom sa môže ten zadný batožinový priestor buď trošku zväčšiť, alebo zmenšiť na úkor pasažierov, ktorí by mohli mať tým pádom, no ale že takýto komfort v treťom rade, v takomto aute, to je obdivuhodné, naozaj. Toto je vlastne jedna z tá nevýhoda pri takejto konfigurácii batožinového priestoru so samostatnými sedadlami, pretože ak chcete ten batožinový priestor naozaj naplno využiť, musíte sedadla vlastne vybrať a niekde ich uložiť. Povedzme na rozdiel od tých rodinných vanov, ako mám ja, kde sú tie sedadla vlastne permanentne uložené v batožinovom priestore.
A poďme teraz Toyota Pro City urobiť úplnú dodávku s klopením všetkých sedadiel, ktoré sa sklápať dajú. Tie zadné som si už teda vybral. Druhý rad bez problémov padá bez boja. No ak by som chcel prevážať, ale že ozaj dlhé predmety v kabíne, Toyota sľubuje, že sa dá sklopiť aj predné sedadlo. V prvom rade tomu trošku bráni opierka hlavy a zároveň lakťová opierka, ale keďže my sme čítali návod, no nech sa páči. Tak toto si pozrite sami. Tak toto je naozaj že priestorhodný dodávkového automobilu, alebo napríklad si viem predstaviť sa niekde aj vyspať. A teraz sa pozrieme pod krátku kapotu ProAce, kde môže byť buď benzínový motor 1,2 PureTech s výkonom 110 alebo 130 koní, alebo dieselová 1,5 s výkonom 100 alebo silnejší ako ten náš s výkonom 130 koní, teda presne 96 kW. Motory Toyota kombinuje s 5 alebo 6 stupňovými manuálmi alebo s 8 stupňovým automatom iSyn, a to je presne náš prípad. Prevodovka sa opäť raz prejavila ako veľmi pohodová, nekonfliktná a učenlivá, teda schopná reagovať na okamžité požiadavky vodiča, buď na ekonomickú, vyrovnanú jazdu, alebo na prudšie zmeny a vyššie otáčky pri dynamickejšej jazde. A aj vďaka nej má auto veľmi zaujímavú spotrebu. Boli sme na našom 100-kilometrovom okruhu, boli sme dvaja, čiže auto nebolo zaťažené a spotreba bola zaujímavých 5,7 litra na 100 km. Ešte raz musím povedať, to nebola jazda vyslovene na spotrebu, bola celkom svižná, takže veľmi sme sa neflákali a vychutnávali sme si jazdu. V podstate veľmi príjemnú, až nečakane, a dokonca každý, s kým som hovoril, povedal, že ProAce City je veľmi milé autičko na jazdenie, s dobrým posedom napríklad, s dobrým výhľadom. A jedno, čo si veľmi vážim, že napriek tomu, že tu stále spomínam a obraciam to auto dodávka všelijako, nemá absolútne žiadne dodávkové prejavy. Alebo teda prejavy vyloženej dodávky. Neviem, či ste niekedy jazdili s vyloženou dodávkou. No pochopiteľne, vtedy máme skôr na mysli zadný pohon a to poskakovanie a to tvrdé prúženie. Vôbec nie, nič z toho. Naopak, toto auto sa do veľkej miery správa ako, a teraz v tom najlepšom slova zmysle, ako veľmi dobré SUVčko, by som povedal. Alebo to prosto crossover, ktorý má taký ten osobný podvozok, má veľmi krásny zdvih tlmičov, veľmi dobre filtruje také tie všelijaké nerovnosti na cestách, aj takéto jamy, akú som práve teraz prešiel, takže nie je problém ísť s týmto podvozkom aj povedzme po nekvalitnej ceste. Ovládanie auta vďaka mimoriadne silnému posilňovaču je veľmi ľahučké. Čiže aj jazda v meste, napríklad tam, kde sa ProAce City pochopiteľne do veľkej miery vidí, je ovládanie veľmi príjemné. K tej prevodovke ešte jeden postreh, týka sa ovládača, alebo teda voliča režimov dopredu, dozadu, neutrál a parkovacieho. Jednakže v podstate veľmi rýchlo som si zvykol nájsť tú krajnú polohu D-čka, bez toho, aby som nejak veľmi sledoval, že čo tam musím mať. Ale zaujímavé je, že keďže tento volič nemá žiadne blokovanie, žiadnu aretáciu, tak keď rýchlo vodič nasadne, rýchlo zaradí, ale málo stlačí brzdový pedál, tak naraz auto je v neutráli a upozorňuje, že pozor, pozor, musíš poriadne stlačiť brzdový pedál, až potom ti zaradím na povel tohto otočného ovládača D-čko. Ale aj toto sú detaily, ktoré prichádzajú do veľkej miery s tou francúzskou technikou pohonu. A ja som slúbil, že budeme hľadať také tie odkazy na pôvod tohto auta v koncerne PSA. No tak minimálne všetky tieto ovládače, volant, všetko, čo je okolo mňa, to všetko je ako vystrihnuté z tých francúzskych aut, teda koncernu PSA. A okrem iného sa vám prihlási napríklad aj veľmi dobre známy signál a iné signály, ktoré auto dáva, v tomto prípade nezapnutý bezpečnostný pás. Ale je tu čas auto zaťažiť. Veľmi často od nás chcete, aby sme porovnali spotreby alebo jazdné vlastnosti aj zaťaženého auta. No ten teraz sa pozrieme aj ako si auto pod týmito 400 kg kľakne. Idem na to. Hlavne si kľaknem o chvíľu ja, keď nosím tieto bandasky.
ProAce nedisponuje veľmi vysokým podvozkom. Svetlá výška pod motorom je len 16 cm. Vyložený batožinový priestor je trochu vyššie, no po naložení vidieť, že sa k zemi predsa len trochu priblížil. Idem na 10. Keby som mal takto pracovať, tak si aspoň doprajem krátku 10. Na to. No. Krátka pavlička. Dobre, dobre, tak musím posunúť ďalšia. Ježiš, to prčic, ja som prasa. ProAce City využíva také menej kvalitné materiály v interiéri, ale ja už asi tuším prečo. Po naložení sa ProAce trochu zaklonil, čo som si uvedomil, keďže som drvivú väčšinu času jazdil úplne vyložený. Takže tú zvýšenú hmotnosť už trochu cítiť, okrem iného aj na zotrvačnosti auta, ktoré samo o sebe má 1600 kg, pričom naložiť možno ďalších 700, teda spolu je to 2300 kg. S nákladom už nie je auto také mäkké, dráha tlmičov sa predsa len o niečo skrátila. Tú druhú spotrebu paliva sme merali dvaja na palube, teda zaťaženie bolo spolu asi 560 kg. Vyložené auto bolo 5,7. Naložené 5,8. A je to nie len preto, že auto dokáže veľmi krásne hospodáriť so svojou energiou, je to nie len preto, že motor je veľmi efektívny, ale pravdu povediac, trošku sa zmenil aj náš štýl jazdy. Ja vám poviem úprimne, že keď idete s vyloženým ProAce-om, tak človek má takú radosť z jazdy. Ako náhle cítite to naloženie, tak človek ide skôr tak ako vodič nákladného auta. Preženiem to. Skrátka, nie také prudké rozjazdy, nie také prudké manévre. Využívali sme napríklad veľmi tú zotrvačnosť. Ja som to nazval, že to je taký hmotnostný hybrid. Že vlastne, keď si auto brutálne naložíte, tak keď ho už raz rozbehnete, tak v podstate namiesto rekuperácie používa zotrvačnosť. No a vďaka tejto zotrvačnosti sme mali fakt úžasnú spotrebu 5,8 litra. Ale čo to urobila s dynamikou? Máme pripravené aj dynamické testy, máme porovnania samozrejme zrýchlenia z 0 na 100 a zrýchlenia zo 60 na 90. Veľmi ma zaujímalo, ako sa na stopkách prejaví ten pocit, že naložený ProAce City má o niečo slabšiu dynamiku. Zrýchlenie na stovku výrobca sľubuje za 10,6 sekundy. Tu sme ani pri vyloženom aute nedosiahli, chýbala nám celá sekunda. Pri naloženom aute však táto hodnota bola už takmer 14 sekúnd. Pri skúške pružnosti sa ProAce zo 60 na 90 rozbehol za 5,3 sekundy, s nákladom to však bolo 6,7. Tie zmeny pri poriadne naloženom aute sú teda citeľné a vodič s tým musí počítať. A ešte jednu vec by som vám chcel ukázať. Toyota ProAce City, aký má ten obrovský batožinový priestor, keď už som si tie všetky sedadlá posklápal, tak tam dokážete dostať bicykle, že bez toho, aby ste museli demontovať koleso, takto postojačky, dva, absolútne bez problémov. Je mi jasné, že toto nie je ten najbezpečnejší spôsob uloženia bicyklov v batožinovom priestore, ale fakt som vám chcel ukázať, že sa sem vojdu v podstate s rozbehom dva aj tri bicykle. Keby som ich teraz zafixoval, tak by som sa nebál s nimi aj niekam vyraziť. Áno, viem si celkom spokojne predstaviť, že by som takto nejako mal za sebou napríklad dva bicykle, alebo nie len to, aj nejaké iné vybavenie do kempu, napríklad kempingové vybavenie, alebo vybavenie na letnú vodnú turistiku, alebo zimnú turistiku. Skrátka, toto auto má skutočne dve tváre, od začiatku to tvrdím. Jedna tvár je ten pracovník, ten remeselník, ten zásobovač, prosto niekto, kto potrebuje auto vyslovene na to, aby prevážalo materiál. A cez víkend, alebo v lete, a cez dovolenky, aj v zime, určite bude veľmi dobrým partnerom pri cestách za letnými a zimnými radovánkami, alebo prípadne viem si ho predstaviť aj v kempe, vďaka mnohým detailom, okrem jeho napríklad 230 V zásuvka, alebo iné ďalšie detaily, ktoré sme ani nestihli poukazovať. Milým prekvapením bol aj rozsah vybavenia pomocníkmi ako front assist, sledovanie mŕtvého uhla, sledovanie situácie za vozidlom, head-up display, ale aj adaptívny tempomat, ktorý je kombinovaný s asistentom jazdy v jazdných pruhoch. A čo je zaujímavé na tomto asistentovi, čo
som pravdu povedať ešte nezažil, že dobre, opäť pôjdeme bez držania, ale mám to pod kontrolou, mám ruky v blízkosti volantu, tak to bude pípať, ale nezačne spomalovať, nie je tam ten emergency assist nejaký, že by teraz vozidlo predpokladalo, že mi došlo nevoľno, ale dokonca ani sa na to nevykašle a neprestane udržiavať auto medzi čiarami. Nejde síce o to také dokonalé vystreďovanie, ale už ideme niekoľko sekúnd a stále len síce signál, že držte volán, bacha, bacha, ale išiel som takto po ceste s dobre vyznačenými jazdnými pruhmi niekoľko minút. No čo teraz urobíme? No tak máme 18, 13. Dobre, posunuli sme sa v čase a nechcem ďalej ani riskovať, ani provokovať, ale toto sa mi zdalo ako taká celkom pikoška, že auto veľmi svedomito drží jazdný pruh, upozorňuje, že pozor, pozor, drž volant. Síce nezačne spomalovať, síce nezačne varovať vodiča, že niečo sa deje, ale ani to nevzdá. A to si veľmi vážim, pretože iné autá po takých 20-30 sekundách a pár varovaniach povedia, kašlem na to, s týmto ja nechcem ani nič spoločné a dávaj do priekopu. Ak by som to mal takto na záver celé zhrnúť, tak ja som sa veľmi dobre cítil a všetci, ktorých som odviezol, s ktorými som sa stretol, dokonca aj tí, ktorí mi auto odovzdávali, sa priznali, že majú Pro Ace veľmi radi. Je to veľmi milé autičko, ktoré sebe stelesňuje akési nové požiadavky na auto. Prosto ľudia budú potrebovať viacúčelové auto a toto je typické viacúčelové auto, aba dokonca nie za veľa peňazí, pretože Toyota Pro Ace City Verso Long Family môžete mať zhruba za 24 tisíc. My tu máme dva balíky, jeden je ten Family 7 balík, teda 6. a 7. sedadlo v batožinovom priestore a druhý veľmi rozsiahlý Comfort balík, ktorého súčasťou je množstvo týchto asistenčných systémov a to všetko dohromady môžete mať za 26 tisíc eur. A ja si myslím, že takýto kusisko auta, aj keď od začiatku hovorím, kde všade sa ušetrilo, či na svetlách, či na niektorých interiérových materiáloch alebo takých tých okrasách, toto auto je určené na prácu a poctivú turistiku. Toto nie je dodávka, určite. Toto je veľmi príjemné osobné auto.